Instagram, Facebook, YouTube. Hej! Minco TV. Čo chceš? To je. Zapni to teraz. Nestrácaj čas. Zapni a pozeraj. Hej, pozeraj. Svet na dlani, tak ho vnímaj. Zapni a pozeraj. Hej, pozeraj. Minco TV, kde svet sa hýba. Prsty lietajú, svajpuj hore. Svet je blízko, cítiš more. Každý klik je ako zázrak. Zapni a pozeraj, hej.